Ako uvariť vajce na tvrdo? Vajcia v studenej vode opláchneme od prípadných nečistôt. Následne máme dve možnosti. Buď vajcia vložíme do hrnca, zalejeme studenou vodou, postavíme na plameň a budeme variť. V takomto prípade od zovretia 8 minút. Alebo do hrnca nalejeme studenú vodu, necháme ju zovrieť a do tejto zovretej vody opatrne vložíme vajcia. V takomto prípade sa varia 10 minút. Ja položím vajcia od začiatku na plameň, to znamená, že od zovretia budem variť 8 minút. Pre tých, ktorí budú vajcia vkladať do vriacej vody, je tu malá pomôcka, môžete použiť lyžičku, aby ste sa nepopálili a opatrne vajce vložiť do vody. Vajcia som položil na mierny plameň a počkám, kým voda zovrie. Voda s vajcami začala vrieť, takže odteraz budem variť 8 minút. Po 8 minútach varenia vypneme plameň, opatrne vylejeme horúcu vodu a vajcia zalejeme studenou vodou. Necháme pár minút odstáť. Keď sa vajcia ochladia, opatrne rozbijeme škrupinu, vajcia ošupeme, opláchneme vodou a zbavíme ešte prípadné škrupiny a môžeme servírovať. Ak by malo vajce alebo žltko po uvarení divnú farbu, napríklad do zelena alebo inú, alebo zapácha, tak ho nekonzumujte, ale vyhoďte. Vajcia uvarené natvrdo môžeme použiť ako prílohu k mnohým jedlám, alebo ich môžeme posoliť a pripraviť si k ním chlieb s maslom, prípadne iné pečivo. Dobrú chuť.